Zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja zasadlo vo svojom úrade už po 18. krát. V reportáži sme sa zamerali na jednu z tém, ktorá najviac rozvírila hladinu v rokovacej sále. Opäť sme zavítali do Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde po 18. krát zasadlo zastupiteľstvo. Jednou z palčivých tém bolo zdravotníctvo. Plán ekonomickej konsolidácie, zabezpečenia zdravotnej starostlivosti a rozvoja nemocnice s poliklinikou Prievidza za osídlom v Bojniciach pre obdobie 2019 až 2022 predkladal riaditeľ nemocnice inžinier Vladimír Vido. Pán riaditeľ nemocnice Vido spravil takú hlbokú analýzu súčasného stavu, ktorý je v Bojnickej nemocnici. Snažili sme sa pomenovať dôvody, prečo tomu tak je, prečo dosahujú také zlé ekonomické výsledky. V prvom rade z tej analýzy, ktorá bola urobená, z toho, čo bolo povedané, vyplýva, že v prvom rade má na tom zásluhu vysoký podiel mzdových nákladov a ostatných osobných nákladov, ktoré nemocnica má, pohybuje sa na úrovni viac ako 87%, čo je z dlhodobého hľadiska neúnosný stav. Bojnická nemocnica ako jedna z troch nemocníc v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja dosahuje najhoršie ekonomické výsledky. Nemocnica už začala s implementáciou potrebných opatrení. Počívajú jednak opatreniach vo výnosovej časti a jednak opatreniach v nákladovej časti. Opatreniach vo výnosovej časti sa snažíme dostať a percento, ktoré dostávame z zdravotných poisťovní na nejaký štandardné percento. Tento rok sa nám to darí. Máme zvýšené príjmy do zdravotných poisťovní za 5 mesiacov asi 1 000 000 eur. Plán je dosiahnuť 1 800 000 tento rok. Ďalším opatrením v oblasti výnosovej je v podstate to spustenie tých operačných sál. Mali by byť spustené v septembri tohto roku a mali by priniesť určite ďalší benefit pre rozvoj nemocnice. Ďalším opatrením, ktoré je na strane výnosov, je v podstate spustenie verejnej lekárne, to znamená pre obyvateľstvo, od 1.1.2020. Tam čakáme výnosnosť 100 000 eur ročne ako zisku, 1 200 000 obrat. No okrem toho chceme spraviť ešte nejaké ďalšie opatrenia. Sálou zastupiteľstva zaznel i názor, že v opatreniach sa môže skrývať skrytá privatizácia nemocnice. Pokiaľ pohľadávky nemocníc budú narastať, aj napriek tomu, že prebieha oddlženie, keby napríklad nemocnica neplnila podmienky oddlženia, ktoré má z ministerstva zdravotníctva, tak by sa mohlo stať, že ten proces oddlženia by sa zastavil. Každý rok vykazuje nemocnica teraz stratu viac ako 5 miliónov eur, ich dlhodobé záväzky sú pomerne vysoké a mohlo by sa stať. A napriek tomu, že do roku 2020 sú nemocnice chránené pred exekúciou, takže mohlo by sa stať, že po roku 2020, ak by nemocnice už neboli chránené pred exekútormi, mohlo by sa stať, že výška pohľadávok nemocnice by bola taká vysoká, že by pri dobro manažovaní ľudí, ktorí by mali o nemocnicu záujem, mohlo by v najhoršom prípade dôjsť aj k tomu, že tento proces skrytej privatizácie o záväzkoch nemocnice, Bojnickej nemocnice, mohol by navodiť také prostredie, že nie je to celkom vylúčené. Aj keď pán predseda opätovne prehlásil, že majetok nemocníc zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja sa nebude ani predávať, ani prenajímať, ani privatizovať. Ďalších 16 bodov 18. zasadnutia zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja budú zostrihané v pripravovanom dokumente. Radovan Masár, Televízia Pohoda.